To by mě zaujímalo, kde to jsme. Samé skaly. Juj, tu by se dali hrať guľky. A hop, a hop, a hop. Čo je, čo sa deje? Zapnuté automatické zmenšovanie. Automatické zmenšování. Automatické zmenšování. Pa, já se bojím. Čo keď sa zmenšíme na čisto? Do ničoho. Juj, pozri. Musíme sa s tým strašidlom pozhovárať. Možno je to dobré strašidlo. Komunikácia možná. Čo to je? Haló. Haló, pán strašidlo. Čo to je? Môže byť. Napravda to nevyzerá. Keby som tak mal šikovné zrko piesku, zastrelil by som si to. Pif, paf, puf. Počuješ, pa? On nás chce zostreliť. Haló, pane, neubližujte nám. My sme cudzinci. Pápi, mačacej planéty. Mačky? To mi nič nehovorí. Ja som prosím zakladateľ mravculevej slámy, larva mravculeva. Vidíš, Pi, ty si sa ho bál a zatiaľ je to slušné a milé stvorenie. Slušné a milé strašidlo. Vás asi zaujíma môj slávny patent mravculevia lapacia jamka. Je to zaručenie fungujúci prostriedok, ktorý staviteľovi tejto pasce zabezpečí vždy dostatok obživy. Prosím, hneď vám celú konštrukciu ukážem a predmeniem. Najlepšie sa stavia na suchom piesku. Ale pozor, sypký piesok sa nesmie vlastnou váhou zosúvať. A pritom svach musí byť natoľko strmý, aby sa na stene nič neudržalo a pri najmenšom pohybe spadlo na dno jamky. A tam, prosím, čakám ja. Áno, všetko je, prosím, dokonale vyrátané a premyslené. Bez kompiútera, prosím, iba moja hlava. Tak čakám. Tu je mravec. Mravec, o chvíľu ťa zostrelím, zacielím, pozor. O, jo, ešte nie, nevyšlo. Znovu? Jo, poď sem.
čeká. Čo myslíte, prečo sa volá mravcov Leo? Na mravcov je naozaj ako Leo. Pozri, Pi. Chudáčik mravček. Dobré strašidlo. A toto je zas čo? Dospelý mravcoleu. Súhlasí, larva sa zakuklí, potom dlhý spánok, kůzelná premena, z kukly vyletí váška půvabná. A já sa už kuklím. Čo myslíš, pa? Čo zo mňa bude, až sa prebudím? Ja by som bola najradšej, keby z teba bol už konečne rozumný a poslušný kocúr. Automatické zväčšovanie zapnuté. Posádka, čo prišla sem, my sme tá posádka.